Krásný den, milí diváci. Vítejte u dalšího rozhovoru. Tentokrát je mi ctí přivítat Map Jungu. Ahoj, Map. Ahoj, drahá, ahoj, těšecí. Určitě tě všichni naši diváci znají, ale kdyby náhodou někdo tě viděl poprvé na našich obrazovkách, tak děláš terapii pro duše. Chceš k tomu něco říct trošku na úvod? Terapiu pro duši, no, mám to na svojej stránke, ktorú som si robila už pred veľa rokmi, ale v podstate sa to nezmenilo, pretože tá najdôležitejšia časť, alebo tá časť našej bytosti, ktorá nás vedie do toho nášho vysnívaného života, je práve tá duša. Téma tejto relácie bude o rovnováhe, čiže áno, je to o tom priniesť do rovnováhy telo, mysel, duch, telo, mysel, duša. Ale to hlavné, keď sa prebudzame a ideme do toho vedomého života, to hlavné, čo potrebujeme, je znovu obnoviť kontakt s tou našou dušou, ktorý častokrát v tom detstve alebo práve v tom školskom systéme bol prerušený, kde sme, či už to robí ten systém vedomé alebo nevedomé, tak ako deti sme odpájané od vedenia tej našej duše a strácame tú nádhernú intuíciu, ktorá nás vedie v tom súlade, v tom živote a potom strácame sami seba. Takže preto terapia pre dušu, ako znovu objaviť kontakt so svojou vnútornou pravdou, so svojím vyšším ja a žiť ten skutočný život mimo tých vzorcov a kódov a programov. My teďka natáčíme v období vah a jak jsi už zmínila, téma rozhovoru je rovnováha, což spolu hezky koresponduje. Jak ty vnímáš rovnováhu nebo co je pro tebe rovnováha? Téma rovnováhy se začala objavovat velmi intenzivně v tomto roku 2022 a mám pocit, že ještě obzvlášť od tohto septembra a ešte viac po rovnodennosti. Predtým som to slovo akoby až tak silno nevnímala, nejako som ho ani nepoužívala. No a ako nadišiel tento rok, tak či už robíme s mužom vzťahové témy, alebo čo žijeme my doma, tak zrazu som si všimla, že stále používam slovo rovnováha, rovnováha, rovnováha a že v podstate tá rovnováha je to, čo nás teraz vedie, to, čo nás teraz učí. Lebo v tomto svete, alebo v tomto chaose, aj v mysle tej ezoteriky, alebo toho ezometrixu, tak človek sa častokrát môže stratiť, že čo je vlastne ten skutočný život, podľa čoho sa riadiť, čo vlastne žiť, čo je to práve žitie. No a to slovičko, tá rovnováha, nás to učí. A to sa nám teda naozaj deje tohto roku a obzvlášť túto jeseň, že všetky témy a oblasti nášho života, kde tá rovnováha nebola, tak sú akoby rozvracané. Vyplavuje sa na povrch všetko, čo sme nejako ututlali, nejako sme to uťapkali, aby sme to doteraz vedeli prežiť, lebo sme tú rovnováhu ešte nastaviť nevedeli, lebo sme riešili nejaké možno iné témy. A teraz práve to, čo vnímam, že sa deje v našich životoch, v našich rodinách, v našich vzťahoch, aj v našich poslaniach, aj v téme hojnosti, ku ktorej verím, že sa dneska dostaneme, tak je, že všetko, kde vlastne bolo niečo na úkor niečoho, kde vlastne to bolo pokrivené, tak akoby vyvrcholí, vybuble, vidie to vlastne do extrémov takých, že už sa to nedá nevidieť. Už sa to nedá zatlačiť, či už pred sebou, pred druhými, už sa to nedá tak uťapkať a skryť pod ten koberec, že si to nebudem všímať, však len aby dobre bolo. A tým, že to vyvrcholí, že to vlastne vybucháva, tak sme nútení sa na to pozrieť, zvedomiť si to a začať to pomenúvať a nastavovať, aby to práve v tej rovnováhe bolo, pretože keď je to v tej rovnováhe, tak tam
je ten bod nula a tam je to vlastne v tom prúde, kde nič nie je, alebo nikto nie je na úkor druhého, kde ani nič nie je na úkor niečoho iného, práve ako som spomínala, napríklad tá myseľ, duša a telo, že veľa z nás, najmä nás v tomto EZO svete, ja som toho príkladom, že som roky si nevšimala svoje telo, akože zatancovala som si, dačo som poskúšala zo zdravou stravou, ale nejako som to stále odsúvala, že však všetko sa dá vyriešiť v terapii, dá sa vyriešiť prácou s mysľou, alebo emočne, až si ma to vlastne počkalo a to moje telo mi dalo jasne nalejavo, že takto to ďalej nepôjde, že nemôžem to telo preťažovať, že nemôžem ho ignorovať, že nemám nekonečné možnosti energetické. A takto pekne práve cez taký výbuch sa to začalo zarovnávať a ja som vlastne pochopila, že tá rovnováha je, že dám rovnakú pozornosť tomu telu, ako dávam tej svojej mentalite, psychike a vlastne tej svojej duši. Takže aj v tomto je to veľké učenie už neísť jedno na úkor druhého, lebo zase niekto uprednostňoval to telo, až tak veľmi sa mu nechcel ísť do tých pocitov. A takisto, hej, strava, zdravá, pohyb, cvičenie a prišla choroba, prišli nejaké problémy s tým telom a bolo nutné vojsť aj do tej duše, pospracovať nejaké emočné záťaže a priniesť viac pochopenia do toho srdca a vlastne tie choroby potom odišli. Takže všetci sme vedení do toho, aby kde niekde máme tú disharmóniu, tak aby sme vlastne hľadali tam tú rovnováhu. Zní to krásne, ako o tom povídáš, ale kdo to zažívá, ten výbuch a to srovnávání, tak to leckdy nemusí být tolik příjemné. Měla by si nějaký tip nebo radu pro naše diváky, jak to s klidem a s úctou ustát ty výbuchy? Ano. No, čo ja som odpozorovala, je, že všetci máme nejaké tie svoje témičky, v ktorých sa krútime dookola, hej, že niekomu ide tá hojnosť, menej mu idú tie vzťahy, niekomu viac idú vzťahy, menej mu ide tá hojnosť, niekomu viac ide to zdravie, menej mu idú tie vzťahy alebo hojnosť, hej. Hej, to sú také asi tri základné oblasti, to poslanie, peniaze, vzťahy, sexualita a zdravie, to je asi 5 tém, ktoré dokola vlastne točíme. Ešte je tam vlastne téma s deťmi. A to patrí vlastne do vzťahov. No a keď si všimneme seba, tak väčšinou každý máme v nejakej tej oblasti tú zónu učenia sa, kde máme tie výzvy, kde nám to až tak nejde. No a čo je dobre si všimnúť, je, lebo veľa ľudí padá do také akoby melancholie z toho, že však už toľko rokov pracujem a zase sa mi to deje alebo stále sa mi to opakuje, tak treba pochopiť, že to, čo my teraz zarovnávame do rovnováhy, to není len od tohto detstva, to je XY životov, kde sme tú nerovnováhu žili a my teraz sme to konečne zrazu mali možnosť pochopiť, prezreť, lebo sme dlhé životy žili vlastne v nevedomí. A teraz zrazu to síce všetko chápeme, ale to naše telo, tá naša duša akoby nestíha tomu, čo by tá hlava už chcela žiť. A potom sme vlastne v odpore, hneváme sa na seba, že ešte cítime, čo už by sme nechceli cítiť, že to telo nevládze, alebo že nám to proste nejde tak, ako by sme chceli. Takže treba byť k sebe trpezlivý a treba vlastne sa na to pozrieť z toho nadhľadu, že my naozaj dorovnávame pokrivenia, ktoré sme žili veľmi veľa životov, či už ako tyrani, alebo potom ako tie obete. Takže prvá vec je nebyť v odpore s tým, čo prežívam. Pretože hlavou niečo chcem a keď vlastne to tuto ešte nejde, tak tým, že idem do odporu, tak si to ešte viacej blokujem. Takže zosúľadiť mysel, telo, duch je, že áno, ja už viem, ako to chcem, viem si to pomenovať, viem si tam dať zámer alebo rozhodnutie, alebo ten nový kód. A keď príde niečo z môjho vnútra, čo je s tým v odpore, že to nestíha, nedá sa, tak to je práve akoby na rade spracovať a sa na to pozrieť
aby som sa k tomu vysnenému cieľu dostal. To znamená, že áno, ak to zo mňa vyplávalo, tak ešte to potrebuje byť videné a pomenované, precítené. A ja keď tomu dám vedomú pozornosť, nebudem s tým v odpore s tými svojimi emóciami alebo s tým telom, ktoré ešte chce byť choré alebo ešte si chce oddychnúť, tak tým, že to príjmem, že áno, tak to sa teraz cítim alebo teraz potrebujem týždeň ležať alebo niečo, a tým, že si to dovolím, tak to je poliečené. Je akoby ďalšia vrstva poliečená a zase ma to pustí v tej téme, ktorú chcem žiť, či už je to hojnosť, sexualita, poslanie, ďalej. Ďalšia vec, ktorá pomôže, je všimnúť si, že ideme po špirále. To znamená, že vy niečo si v nejakej téme poriešite a prejde nejaký pol rok alebo rok a zase tá téma príde. A to, čo prvé, čo nám sa stane, že sa nám zapnú všetky strachy. No tak ja už toto poznám, ježiš, tak táto choroba minulý rok trvala 10 dní, strašne to bolelo. Alebo keď sa mi toto naposledy stalo s kamarátkami alebo s mužom alebo v tej práci, no to bolo strašné, to bolo na 2 mesiace a kým som sa z toho dostal, hej. Čiže tá naša psychika sa začne bať tých minulých skúseností a keď sa k tomu nalepia ešte emócie z minulých životov, kde napríklad strach o zdravie detí naozaj končil tým úmrtím, alebo strach, že vás partner opustí, naozaj končil tým, že vás opustil a ostali ste sama s deťmi, že za tým máme naozaj reálne zážitky a reálne emočné bolesti, tak nás to môže vydesiť a môžeme sa do toho zamotať. Takže to, čo je super, čo pomáha, je si povedať, áno, podobá sa to na to, čo som zažila pred rokom. Áno, vyzerá to ako tá choroba, alebo vyzerá to ako ten problém, ale ja už to mám prejdené a ja to už nepotrebujem zažívať na úrovni traumy alebo na takej dlhej úrovni. Čo môžem spraviť je, že príjmem ten stav, ktorý mám, to znamená, tak si idem oddychnúť, idem si lahnúť, mám už nejaké skúsenosti z minula, čo mi pomohlo napríklad pri liečení tej choroby. Ale tým, že už nepadnem dole do tých ťažkých emócií, do tých strachov a nepadnem hlavne do role obete, že no ako to zase bude, ale ja sa rozhodnem, že no, je to síce tu, ale však ja už to viem riešiť, tak si trošku oddychnem a určite to čo najskôr prejde. Keď sa mi chce plakať, si poplačem, keď niečo potrebujem spraviť, dať si paralén alebo proste dačo, tak si dám a dovolím to pozorovať a zrazu zistím, že choroba, ktorá predtým takisto vyzerala na úvod, hej, že boli hlava, dúni, soplo, neviem čo, zrazu zjem 2 paralény, vypotím sa, dám si taký zázvor, ráno vstanem a nič, je to preč. Hej? Alebo s mužom. Vyzerá to, že otvorili sme ťažkú tému, zase sa tu budeme doťahovať 2 mesiace, ale tým, že nepadnem do tej obete a že no, tak bude ako bude, ja proste to takto cítim, poviem, príjmem toho muža, ako to on má a pripustím, že teraz to už môže byť inak, že to môže byť ľahko, zrazu na druhý deň muž príde a povie, hej, dobre, však ja už to chápem, nemusíme sa tu zase 2 mesiace zdúvať a ideme a takto to spravíme. Takže treba si len dovoliť pochopiť, že tie témy, ktoré idú po špirále, kde sme mali takéto zatemnenie nejaké emočné, a preto, lebo my vlastne v tých témach, v ktorých nám to nejde, alebo v tých témach, kde nám to ide ľahko, to znamená, že tam nemáme emočnú záťaž. Mám tam v podstate tú karmu vyčistenú, zaželáš si a takto ti to ide. A sú iné témy, kde si môžeš želať, koľko chceš, ale v tvojom vnútri je toľko zažitých reálnych emócií, skúseností, kde ty to máš zažité, že to tak nejde, tak tie emócie a tá uviaznutá bolesť v duši a v tele ti nedovolí byť tam vedome, nedovolí ti tvojim vnútorným častiam takto uveriť v to, čo sa mysel rozhodla. Takže preto my vlastne ideme po špirále a vždy, keď si tam nejakú vrstvu pochopíme, príjmeme, možno odplačeme, odžijeme, zažijeme to stretnutie s tým strachom a zistíme, že no tak tohto som sa celé roky bál, no tak sa mi to stalo, no tak som to prešla a už sa toho nebojím a na budúce, keď to zase vyzerá, že to príde a sa nezláknem, tak sa to už nemusí vôbec na takej úrovni diať, lebo to moje emočné bu, ktoré som mala k tomu, sa stále stenčuje. A keď po tej špirále už prídeme do stavu, že naozaj, že áno, podobá sa to, ale ja teda nepotrebujem vôbec tu teraz týždeň trpieť. Ja to chcem proste takto.
Tak keď trošku si poležím a zrazu zistím, že niekedy len to rozhodnutie spôsobí, že to trvá deň alebo hodinu. To, čoho som sa bál, alebo to, čo som predtým zažíval fakt ako veľké utrpenie. Ty si sama od sebe začala mluvit o tématu spravedlnost, protože téma rovnováha i znamení vah bývá propojováno i se spravedlností. Když máme nějaký, dejme tomu, vroubek z minulého života, musíme si to odžít, určitě. Ale měla bys tam nějaký tip, jak to rychleji prožít, nebo jak to rychleji pustit, propustit? Ano. S týmto pracujem najmä na terapeutických seminároch, kde učím vlastne nových terapeutov a tam máme ten priestor a čas ísť vlastne do väčšej hĺbky. My keď riešime nejaké karmické veci, tak prvú vrstvu, ktorú liečime, je obeť. Hej, že napríklad v tomto živote som extrémne žiarlivá, stále si priťahujem nejaké ženy, proste, ktoré balia môjho muža, stále, ako keby, že ten muž to môže byť aj nevinne, ale stále vnímam to nebezpečenstvo, stále vlastne žiarlim. Tak potom ideme prvá fáza, alebo prvá vrstva je tá obeť, kde reálne sa mi to stalo, že napríklad som bola s malým bábetkom a kolegyňa mi prebrala muža, alebo v minulom živote, že som bola nejaká, ja neviem, možno kráľovná, nejaká iná žena mi prebrala muža a potom to vlastne dopadlo, že som bola buď popravená, hej, čiže mám reálne, fyzicky zažité, že keď vlastne ťa ten muž opustil kvôli potemneniu nejakej inej ženy, tak si vlastne zažila tú traumu, to znamená, teraz ti neustále restimuluje tá trauma, že keď sa ti to len trošku niečo pripomenie, ty už máš tie emočné tlaky, tie záťaže. Takže pracujeme s tou fázou obete, kde si to ten človek zvedomí, lebo on nechápe, prečo tu a teraz má až takú emóciu, keď naozaj tomu mužovi akože na tej vedomej úrovni mu verím, normálne mu verím, ale prečo mám k tomu takú brutálnu emočnú reakciu, keď ja mu vlastne verím, hej? Že sami sme vlastne v rozpore, že čo to z nás ide. Takže tým, že si sa rozpomeniem na tú obeť a že to sú vlastne reálne emócie, ktoré vo mne sú uložené a znova ich prežívam, tak to mi pomôže vlastne sa vyslobodiť z tej obete a pochopiť, že tie emócie, ktoré tu a teraz prežívam, sú staré. No a ako to úplne uzavrieť a vy z tej obete je pochopiť, že tá rovnováha je práve o tom, že všetko, čo my žijeme teraz z pozície tej obete, že sa nám to ťažko prekračuje, že sa nám nedarí, či už to zdraví, v peniazoch, v otehotnení, v čomkoľvek, tak my sme tú nerovnováhu začali. My sme ju niekde v tých minulých životoch z pozície pýchy začali tvoriť. Takže ideme do syna to pozrieť, že kde sme to ako tí tyrani započali. Kde sme my ako taká panička, ktorá mohla mať všetkých a nestačilo nám, že nás ten muž miluje. Ale z pozície toho ega však, čo by som nemohla mať každého vplyvného muža, ktorý sa mi páči a zneužívala som to svoju sexualitu na to, aby som tých mužov manipulovala. Nevadilo mi, že sú niektorí do mňa zalúbení, že môže niekomu zlomiť srdce. A hrala som sa s tým a ubližovala som, hej. A keď ja prezriem a uvidím, že to, čoho sa vlastne najviac bojím, akého typu žien, že to som vlastne bola ja, presne taká, a preto si ich priťahujem, aby som to prijala, že táto moja časť, ktorá doteraz bola z pozície duše neprijatí, pretože my keď sa prezrieme po smrti, keď to tá duša prezrie, že čo narobila, tak ona ako keby dostane sama zo seba traumu, že ona sa tam zaťaží veľkou vinou, že ako som toto mohla. Hej? A tá duša sa zaťaží vinou a potom sa trese v tej obeti do nekonečna. Takže ukončovanie tých karmických cyklov je proste prijať. Tak toto, čo sa mi teraz deje, tento tyran, čo mi tu chodí, či už tyran vo forme systému, že je zdražovanie, alebo vo forme tej žiarlivosti, alebo vo forme, že proste nejaký šéf je na nás, nejaký krutý, tak len príjmem, OK, tak ty si ja vlastne v minulosti, toto som ja tvoril a preto si mi teraz prišiel, aby som si pochopil a prijal, že som to robil, pretože XY životov som si to ani nevedel prijať. Až taká to pre mňa bola trauma, že ja som ani nechcel vidieť, že som taký mohol byť. No,
Takže tam úplne stačí to zvedomenie, že ja som toto započala, ja som robila tieto hry s mužmi a manipulácie, že som kradla aj kamarátkam vlastne tých partnerov. Takže na to môže buď sa jej uvoľní nejaká emočná záťaž, že to vyplače, alebo stačí len, že to olutuje a pochopí, že aha, takže je to vlastne moje. A týmto sa ja z toho prepúšťam, odpúšťam si, už je to na 100-krát zaplatené a ja už nepotrebujem vlastne, tým, že si to takto prejdem, tak sa vlastne tá emočná záťaž akoby uzavrie, vystúpim z tej viny a už není potrebné toto zažívať. Najbližšie, keď sa niečo podobné stane s tým mužom, že ho začnem podozrievať, už by chceli naskočiť tie emócie a si poviem, ale toto už mi vôbec nepatrí. Ja už som to pochopila z pozície obete, pochopila som to z pozície tyrana a ja už to nemusím vôbec zažívať. A takto naozaj potom už stačí sa rozhodnúť a nedávať tej emocii pozornosť a tá emocia zrazu zistí, že už sa nemá čoho v nás chytať. Už nemá tie háčiky, tie páky, lebo není v nás tá vina, už je to pochopené a zrazu si všimnem, že pol roka a vôbec nemám takú emociu. Môj muž bol už tam, hen tam a vôbec to necítim. A zrazu zistíme, že je to preč. Jenom o tom mluvíš a cítím úlevu. Věřím, že i divákům tvá slova moc pomáhají. Ještě než se přesuneme k tématu hojnost, tak máme pro diváky takové překvapení, které jim řekneme na konci rozhovoru. Týká se vztahu. A teď můžeme na tu hojnost. Co ty na to? Áno, tak ako sme žili posledné 2 roky tému života a smrti, tému odovzdania kontroly nad svojim životom, tému odovzdania zodpovednosti za náš život, za naše zdravie, či už autoritám, alebo vlastne systémom. To bolo vlastne tá téma covidu, kde sme si vlastne každý prechádzali tými vrstvami najprv strachu, kým sme naozaj zistili, že do akej miery je tá hrozba tej choroby, aký má ako reálny dosah. Čiže najprv sme čelili strachu teda zo smrti, z choroby, z vírusov, sa vyplavovalo, liečilo. Potom sme si liečili práve tie témy odovzdania zodpovednosti za nás, či už pri tom očkovaní, alebo vlastne pri riešení tej choroby. No a potom sme si riešili témy počúvanie autorít v rámci obmedzovania osobnej slobody. Takže sme si riešili tieto všetky témy ako ľudstvo alebo ako spoločnosť a zároveň sme si to riešili vlastne individuálne na osobnej úrovni z pohľadu našich karmických príbehov. Kto čo tam mal, tak tým si vlastne prechádzal. To ste si určite všetci všimli, že to bolo veľmi individuálne, kto ako prechádzal, či už tým covidom, alebo kto mal aké emócie v súvislosti s tým, že sa nemohlo akoby cestovať, alebo že bolo tlačené to očkovanie. Hej, čiže každý to prežíval úplne podľa toho, čo si tam on potreboval spracovať. No a ako teraz všetci vnímame, je, že nastúpil september a v kolektívnom poli sa otvára vlastne téma hojnosti, finančnej slobody, finančného bezpečia a prežitia, kdežto predtým to bolo prežitie v rámci choroby zdravia, tak teraz je to prežitie v rámci strava, kúrenie, prežitie v rámci hmoty. No a toto sa začalo vlastne otvárať v tom kolektívnom poli a všetci riešia peniaze a či už niekto rieši peniaze práve z pozície toho tlaku zvon, že nebude vlastne na elektriku, nebude na kúrenie, nebude na stravu, nebude obchodov jedlo možno, tak zase ľudia, ktorí toto vôbec neriešia alebo nemajú to ako svoju tému životnú, tak zase riešia napríklad dedičstva, vysporiadanie sa peňazí po rozvodoch, tie peniaze za opatrovníctvo, alimenty, alebo proste riešia sa peniaze ako rovnováha vo vzťahu, že koľko prináša muž, koľko žena. Takže jednoducho každému sa teraz otvára tá téma tej hojnosti a tých peňazí a každému podľa jeho individuálnych lekcií,
duše, čo si tá duša potrebuje dopochopiť, prejsť, aké tam má traumy z minulých životov, aké tam má možno karmické dlhy a kde vlastne žila tá duša tú nerovnováhu, či už z pozície obete, že sa nechala utláčať dlhé roky, že proste drela za pár šupov, alebo z pozície tyrana, že bohatla na úkor iných, že tam bolo neprimerané to vyplácanie, že koľko dal ten človek tým ľuďom, ktorí na ňo zarábali a koľko si on nechal. Takže teraz práve vnímam, že prichádza veľké zarovnanie a liečenie témy hojnosti alebo rovnováhy vo financiách celoplošne. No a to taky pro některé jedince může znamenat, že to nebude příjemné. Opět se budu opakovat, poprosím tě, jestli by si měla nějaký tip, když si budeme řešit hmotu, hojnost a nebude to úplně tak jako zatím v rovnováze, co pro to udělat, jestli můžeme na tom pracovat i někde z hůry něco pochopit, nebo si to musíme odpracovat ve hmotě. Mhm. No prvé, čo potrebujeme vždy pochopiť, čo sme potrebovali pochopiť aj cez tú dobu korony, je, že nemusím zažívať všetko. Nemusím zažívať to, čo mi tie médiá, alebo aj Ezometrix, alebo ten svetký Metrix, alebo Ezometrix tlačí. To znamená, že to, že sa niekomu niečo deje na kolektívnej úrovni, nie je nutné, že je to aj môj príbeh. Pretože my sme tu úplne rôzne bytosti s rôznymi karmickými zaťaženiami, ktoré máme úplne iné lekcie. Je tu veľmi veľa bytostí, ktoré sa ako keby nenarodili úplne sem karmicky. Áno, máme ešte nejaké dopilovačky nechtikov karmické, ktoré si potrebujeme dokrútiť, ale zďaleka nie také ako niektoré iné bytosti, ktoré teraz zažívajú karmický vrchol, ktorý sme my zažívali XY životov dozadu. Či už to boli pohromy, ako keby, neže klimatické, ale sopky, alebo proste nejaké tornáda, alebo niečo, alebo či už to bolo práve nejaké epidémie, alebo hladomor, pretože my, ten náš vrchol toho tvorenia z ega, kde sme to my spôsobovali, bol už veľmi dávno, kde my sme sa rozhodli, že chceme ísť cestou srdca a chceme tvoriť pre jednotu a nie práve tú nerovnováhu. Čiže my sme si to akoby už odkrútili a my sme sa tu do tejto veľmi transformačnej doby narodili z úplne iných dôvodov. My sme sa sem narodili práve preto, aby sme si veľmi, veľmi rýchlo rozplynuli na to, kto sme a na to, že my už vlastne môžeme žiť tú inú realitu, že môžeme žiť tú radosť, tú hojnosť, tú zdravie a aby sme držali to pole, aby bolo dostatok tých bytostí už vedomých naraz narodených v tomto čase, aby sme to aj vibračne preklopili. Lebo keď vlastne stále len sa tu budú krútiť tí veľmi zaťažení karmicky, tak ten život na planete sa ako keby nemôže posunúť, pretože stále vibračne to ako keby sedí s tým utrpením. Takže treba aj to pochopiť, že áno, my, akože tieto duše, ktoré už sme akoby vývojovo niekde inde v rámci tej sebalásky a v rámci lásky a jednoty a rovnováhy, tak my sme áno, my sme veľmi empatickí, pretože to s tým súvisí, že keď máš otvorené srdce, tak si empatický, vieš cítiť tú bolesť. A veľmi to prežívame za druhých, keď vidíme nejaké katastrofy alebo niečo a nás to potom sťahuje, veľmi ich ľutujeme tých ľudí a bereme to na seba a proste ako keby, že chceme to, ako, aby bola tá spravodlivosť, tak ja to odtrpím, hej. A tam je to práve, že pochopiť, keď sme tí, akoby, tie vedomé bytosti, že vidieť tam tú Božiu spravodlivosť, nech sa deje čokoľvek, nech to vyzerá akokoľvek, tak stále držať to, že napriek tomu, že áno, vieme, že na tejto planete sú ešte rôzne manipulačné techniky, že ešte stále akože tá doba není veľmi osvietená, že sa tu akoby v rámci tej spoločnosti alebo politiky a možno aj ezoceny robia nejaké pokrivenia. Lenže napriek tomu sa v tej mustre tých pokrivení nikomu neudeje nič, čo sa nemá udiať. To znamená, že každý si pritiahne toho svojho tyrana iba vtedy, keď potrebuje tú lekciu. Či už potrebuje trošku z istej pichy, alebo naopak potrebuje vojsť do tej sily a naučiť sa dať tú hranicu. Takže ja sama, keďže som veľmi silný empat a viem sa veľmi nechať stiahnuť,
keď vidím utrpenie alebo bolesť iných bytostí. Neustále sa navrácať do dôvery v Boha a neustále si pripomínať, že nech sa deje čokoľvek, ja verím v tú Božiu spravodlivosť a verím, že každý si prežíva práve to, čo si potrebuje. Ja som si takisto prešla v živote veľmi náročnými lekciami. Moji blízki okolo mali ťažké skúšky a výzvy a stále teda to ja, aj teda ako terapeut a človek pracujúci s inými terapeutmi, čiže mám možnosť vidieť veľmi veľa príbehov, že to boli tie najsilnejšie lekcie, cez ktoré sme sa dostali do tej svojej sily, kde sme úplne boli schopní zmeniť tie svoje životy, vystúpiť z tej role obete a začať žiť vlastne tých tvorcov. Takže takisto treba, keď aj vidíme to utrpenie na druhých ľuďoch, netreba ísť veľmi do tej ľútosti, ale naopak do toho, že ja vo vás verím, že aj vy tieto lekcie zoberiete ako alebo že tieto ťažké veci vezmete ako lekcie a iniciácie do tej sily a že vy sa môžete rozhodnúť, že či pôjdete do utrpenia, alebo sa k tomu postavíte a vyťažíte z tej situácie, vyzbierate z toho tie dary, tie ponaučenia a vyťažíte z toho, čo máte a pôjdete vlastne akoby ďalej, že sa nenecháte tým zlomiť, ale naopak pôjdete do tej sily. Takže takto treba zmýšľať o druhých a aj o sebe. Že keď sa nám niečo ťažké deje, áno, je ľahké ísť do tej obete, prečo sa to deje mne a boli to a fyzicky to boli a emočne to boli a príde taký opár ešte zvonku, energie, splný, rovnodennosti, neviem čo, september bol veľmi náročný. Takže človek sa v tom ako keby na chvíľu stratí do tej obeti, ale treba sa veľmi rýchlo ako keby zastaviť, vojsť do svojich pocitov, vojsť do lesa, k stromu, do nejakého chrámu, alebo len proste, niekedy treba vyjsť z toho domu, lebo tam sme zaťažení nejako emočne, čiže ísť na nejaké čisté miesto, kde sa nám ľahko podarí vojsť vlastne do seba, do toho ticha a pripomenúť si, všetko, čo sa deje mne a preberám za to zodpovednosť, keď sa mi to deje. Ja som si to sama stvorila. Žiaľ Bohu, asi pravdepodobne nevedomé, pretože vedome si nebudeme tvoriť nejaké veci, ktoré sa nám nepáčia. Ale áno, posledné roky, posledné životy, a nejakým spôsobom, tehličku po tehličke som si toto stvorila, ale ja to teraz vidím, vidím, čo sa mi nepáči a ja dneska, tým, tou svojou reakciou na to, čo sa deje, pomenovaním si toho, že čo vidím, není to, čo chcem žiť a dneska začnem robiť kroky preto, aby som to potom o pol roka nemusela žiť. Takže a to sa mi veľakrát potvrdilo, že keď som nešla do obete v nejakých ťažkých životných fázach a prijala som za to zodpovednosť, dobre, tak toto sa mi deje, no tak som to ešte inak nevedela, bola som buď v egu, alebo naopak, to nie vždy len z ega tvoríme, niekedy to tvoríme z obete, že som si neverila, nechala som si po sebe šlapať, bala som sa, no tak som samu seba ponížila, tak som si toto tu pritiahla. Ďakujem ti Bože, že si mi ukázal, ako to nechcem. A idem hneď do tej tvorby, ako to chcem. A začnem to tvoriť. Čiže práve aj keď vlastne bola tá korona, hej, ako terapeut, semináre, potrebovali sme sa presunúť z podnájmov, potrebovali sme si kúpiť svoj dom a zrazu prišlo. Nemôžete chodiť, nemôžete šíriť, rúška, nemôže sa stretávať, takže najprv šok. No tak teraz sa tu zastagnujeme na neviem koľko rokov. Ja ako človek, ktorý má veľmi veľa energie v sebe, hej, ja potrebujem žiť, tvoriť, tak teraz tu budem doma a variť. Neviem koľko rokov, tak som išla povedať dole s energiou a potom si povedala, hej, ale že čo robíš, že toto nie je to, čo chceš žiť. Ako to chceš žiť? No ja chcem tvoriť, korona, nekorona, ja chcem tvoriť, ja chcem zdieľať, čo je vo mne, chcem robiť veci, ktoré majú zmysel. Chcem vedieť zarábať aj cez koronu, neznamená, že teraz vlastne končí život za to, že niečo zvon prišlo. A ja sa otváram tomu, že budem žiť ešte krajšie ako pred koronou a korona ma prišla len pozdvihnúť na ešte krajšiu úroveň žitia. A tak aj bolo. Stretávali sme sa s kamarátkami, mali sme nádherné tvorenia, meditácie, išli sme cez okresy. Začala som pracovať online, tak ako samozrejme veľa divákov, kolegov. A spojila nás tá korona vlastne ešte viac a posunuli sme sa technicky vlastne, nemusím ísť do Prahy na to natočiť cesty k sobie, ale môžem z domu. Takže to isté, nech čokoľvek vlastne príde
a bude to vyzerať akokoľvek zvonku v rámci tej hojnosti alebo toho prežitia, tak áno, môžeme si dovoliť hodinku, dve, tri deň byť v tej obeti, trošku sa polutovať, poplakať si, aké je to ťažké, ale nebuďme v nej dlho, lebo z tej obeti potom sa ľahko sklzne energeticky dole, chytia sa choroby, všetky prisadlíci alebo entitky začnú vás tucať. Takže odporúčam nebyť dlho v tej obeti, lebo čím dlhšie v nej ostaneš, tým nižšie kudnú zídeš a tým viac sa ti potom ťažšie bude dvíhať. Čiže áno, trošku sa polutovať, ale potom prepnúť a povedať si, OK, je to takto, tak čo môžem spraviť preto, aby mi napriek tomu, čo prichádza zvon, mohlo byť dobré. Vy vlastně s Igorem máte online program, který o vztazích, který najdou diváci na nové kódy vztahu.sk, říkám to správně. Ano, nové kódy vztahu. Uh-huh. A teď se můžeme pomalu přiblížit už. Prepačte, musela jsem stuknout svěčku v aromalampe. Nic se neděje. A teď se můžeme pomalu už přesunout k našemu překvapení, který pro diváky máme. Tím, že s Igorem spolupracujete a děláte semináře i online poradnu o vztazích, tak jsme si připravili pro vás, milí diváci, speciální vysílání s MAP a s Igorem na téma poradna o vztazích. Takže, jestli vás něco trápí, můžete nám do 23.10. poslat otázku na info@cestyksobě.cz a potom vám Igor s Martinkou odpoví. Říkám to správně? Ano, ano, velmi rádi. A právě vlastně je ta téma té rovnováhy velmi silná teraz vo vzťahoch. My ju práve riešime aj v tomto našom programe online, kde pracujeme, kde nahrávame vlastne prednášky, aktivácie aj prepisy. A raz za týždeň sa stretneme aj naživo s tými ľuďmi. Ideme vlastne v tých témach, ako je sexualita, komunikácia. Ale práve keď sme pri tej rovnováhe, tak tá rovnováha je to, čo teraz naše vzťahy sa učia. Nielen teda partnerské vzťahy, ale aj vzťahy s našimi deťmi alebo zase s našimi rodičmi, starými rodičmi, a práve vyplávava na povrch, človek sa môže zlaknúť, že čo zase v kuse treba riešiť, ale vyplávava na povrch len to, kde sme boli v potlačení, kde sme neboli v pravde. Samozrejme, všetci to robíme, lebo sme naučení, že láska znamená sa obetovať, prispôsobovať, a ani nevieme postupne deň po dní, rôčik po rôčiku zistíme, že sme v tom vzťahu stratili sami seba. No a samozrejme, my ľudia neviníme seba, ale viníme vlastne toho partnera, zrazu ho prestávame cítiť, prestáva nás priťahovať, nejako sa na neho podvedome hneváme. A keď začneme pátrať potom, že prečo, tak zistíme, že sme sa začali kvôli nemu potláčať. A v niektorých prípadoch to od nás on ani nechce, aby sme sa potlačali, len my sme si zobrali tie jeho slova, že sem tam sa nejako vyjadril, tak sme si to zobrali, že no tak to asi nemôžem robiť, tak asi nebudem milovaný, asi nebudem prijatý. A pomaličky som vlastne stratil sám seba. Takže aj tento nádherný symbol Vesica Piscis je to, čo odporúčam divákom. My to odporúčame s mužom aj všetkým účastníkom našich kurzov a seminárov, aby si namalovali alebo dali namalovať tento symbol ako obraz na stenu, pretože práve tento symbol nás učí nastavovať rovnováhu vo vzťahoch. Jeden kruh, ja čo cítim, čo potrebujem. A ten kruh sa každý deň môže meniť, hej? Že napríklad partner vám povie, že no ale veď si to tak chcela, veď to, čo máme nastavené ešte pred rokmi, veď sme si to povedali. A ty povieš, áno, lenže ja sa mením. A zrazu som zistila, že napríklad, že oveľa viac ako peniaze a trikrát dovolenka v roku je pre mňa to, že budeš so mnou doma, že budeme spolu chodiť každý deň na prechádzku, že budeme spolu s deťmi, že budeme spolu niečo tvoriť, a možno zídem z nárokov z tých peňazí, ale chcem byť proste s tebou, nechcem s tebou prežívať život len na dovolenkách, hej? Alebo to môže byť akákoľvek iná téma, takže
Potrebujeme si vedieť pomenovať, čo cítim a čo potrebujem ja v tom svojom kruhu, aby mi bolo, nie že to je druhá vec vo vzťahu dobre, ale samej so sebou, aby ja ako mám, ako žena, som sa cítila šťastná, naplnená v tom svojom či už poslaní alebo v tom svojom byti na zemi, že čo je pre mňa ako MAP dôležité. Zase môj muž, Igor, čo je pre teba dôležité v tvojom živote, aby si sa ty ako Igor, muž na tejto planete, cítil naplnený, aby si mal chuť žiť, ráno vstávať a tvoriť život po svojom. A potom sa môžeme začať baviť o tom, ako si predstavujeme vzťah, ako sa, čo ty potrebuješ k tomu, aby si sa cítil milovaný, šťastný v tom vzťahu, čo ty potrebuješ zažívať a čo ja potrebujem zažívať v tom vzťahu. A potom sa môžeme baviť, zdieľať si a začať ten vzťah reálne tvoriť. Reálne na základe toho nieč našich domienok, čo my si myslíme, že ten druhý chce a zároveň sa domnievame, že on vie, čo my chceme. Ale práve prestať žiť tie domienky, prestať žiť tie očakávania a začať teda komunikovať, čo mám, a ako to mám, čo cítim, čo potrebujem. No a zároveň samozrejme začať počúvať. To je tá rovnováha, že ja poviem, čo je pre mňa dôležité, ale viem vypočuť, ale vypočuť nie, že jedným uchom, no druhým von, ale že počujem, čo ten druhý naozaj hovorí. Milí diváci, jak jsme se bavili z MAP o hojnosti, my vám moc děkujeme za vaši podporu, protože bez vás bychom tady nemohli být a nemohli bychom ani naši tvorbu dávat zadarmo volně k vám. Takže my vám moc děkujeme za to, že nás podporujete a pokud byste nás chtěli ještě zase podpořit, budeme moc rádi. V sekci na webu, v sekci Podpořte nás, určitě najdete veškeré informace a pod každým videem. Samozřejmě přejeme vám všem hojnost, nám všem i vám s Igorem. A je něco, co by si ještě chtěla divákům na závěr, na rozloučenou říci? Já bych som možno len odkázala ľuďom, aby boli sme, aj sebe, aby sme na seba boli láskaví, aby sme na seba neboli tvrdí, aby sme na seba netlačili, aké máme veľké očakávania od seba, či už spirituálne, alebo tie fyzické, pretože práve čím viac na seba tlačíme, tým viac sme v tom odpore a tým viac sa necítime sami so sebou dobre, no a keď sa necítime so sebou dobre a tlačíme na seba, tak potom tlačíme aj na tých druhých. Takže za mňa to, čo pomáha, je ísť do tej vďačnosti a vedieť si aj poďakovať, že pozrite sa spätne, čo ste za tento rok od januára dokázali. Čo ste dokázali za posledných 5 rokov a čo ste dokázali, odkedy ste vyšli zo svojho hniezda. Takže naozaj zabudáme sa oceňovať, zabudáme si byť sebe vďačný a zabudáme byť vďačný našim partnerom. Pozrieme sa tiež niekedy na to, že ten náš partner, čo žil ako dieťa, čo on dostal od svojich rodičov a čo on ako partner dáva teraz svojim deťom. A zrazu zistíme, že naozaj je čo si vážiť, či už na partneroch alebo na nás. A z tohto bodu tvorenia, z tohto bodu vďačnosti sa oveľa ľahšie potom tvorí to, čo chceme. Ako z toho bodu nevďačnosti, a neustále nespokojnosti, či už so sebou alebo s tými druhými. Takže toto. Děkujeme a budeme se těšit na příště. Mějte se oba moc krásně. Já těž děkujem, Adriánka, aj Dianka a pozdravím všetkých divákov Cesty k sobě. Ahojte.